hoci Kamzici s Košicami prehrali, bol to ich najlepší zápas v sezóne. Od 7. Martina ho delili 2 body a očakával sa od nich rovnako dobrý výkon. Úvod opäť prekvapujúci ako proti Košiciam, 25. sekunda a vďaka zásahu Lichanca Kamzici viedli 1-0. Vstup do zápasu naozaj impozantný. Gól potešil, ale tlak na Martinskú bránku sme nevideli, skôr Šurek mal čo robiť. Nasledoval pokus Dindu zmarený obranou a na Korbeja sa rútila až trojica Popradčanov, ale Trolíka zvážil, že treba vystreliť, čo aj urobil, hoci nemusel. Martin nebol vpredu veľmi nebezpečný a Šurek všetko riešil s prehľadom. Nám sa zase vpredu tiež nedarilo, nevychádzali dorážky a čo sme vpredu vymysleli, nemalo záver. Preto v prvej tretine 1-0 a radosť bola len z Lichancovho gólu. V úvode druhej tretiny Martin vyrábal problémy a Galambož nebol ďaleko od úspechu. Oveľa bližšie k nemu boli, keď hrali 5 proti 3. Presilovka Martina trvala krátko, keď Dýren od modrej vyrovnal. Do minúty sme vyrobili hrubú chybu vo obrane, puku sa dostal Kojš a Šureka prekonal. V priebehu 2 minút sa skôr otočilo. Kamzíci potrebovali podporiť, lebo hostia sa nesmú pod Tatrami cítiť ako doma. Vyrovnával Ježek. Tribúny nečakali, že prakticky okamžite odpovie Martin opäť gólom. O jeho jednogólový náskok sa postaral Kojš. Nedávali sme pozor. A opäť sme potrebovali vyrovnať, ale Korbej pochytal všetko. Kým? Šurek nie. Vzadu sa nám nedarilo a Martinčanom to opäť vyšlo. Nášho gólmana vyriešil Korostin Segeji. Môžeme hovoriť o vysokej efektivite martinskej streľby. Nesmierne úsilie Kamzíkov znížiť predsa len prinieslo ovocie. Pár sekúnd pred záverom tretiny skóroval Lapšanský. Poprad mal na zvrat celú poslednú tretinu a veľmi sa snažil. Martin bránil tvrdo a nekompromisne a Korbej likvidoval popradské strely v úplnej pohode. V tejto tretine svoj tým veľmi podržal. 6 minút pred koncom sme hrali aj presilovku, ale Korbej bol opäť neprekonateľný. Odvolanie Šureka nepomohlo a do prázdnej bránky zaznamenal Kojš svoj tretí gól a tým aj hat-trick. Poprad Martin 3-5. Poprad stále čaká na plný bodový zisk. Myslím si, že tie dve tretiny sme boli lepším ústvom. Zdramatizovalo sa to na konci druhej tretiny, kedy nám dal súper kontaktný gól na 4-3. V tretej tretine sme ustrážili presilové hry súpera. Celému kolektívu patrí za to vďaka pošlu z lankárom až po posledného hráča. Dobrý vstup do utkání a asi ten první strelinář gól nás trošku potom ukolíbal, polevili jsme, což se potom projevilo větší urputností soupeře, dali jsme jim víc místa a času. V podstatě jsme byli o krok všude pozdě, prohrávali jsme osobní souboje a to si myslím, že rozhodlo o celém zápasu.